Dobrý deň, vážení televízni diváci. Vítajte pri sledovaní relácie Úradné hodiny. Vaše starosti na naše plecia. Dnes sa budeme venovať problematike cestovného poistenia. Blíži sa čas dovoleniek, nakupujete prvé dovolenky. Je dobre sa poradiť s odborníkom, akým problémom sa vystriehať. Naším hosťom dnes je pán Andrej Findra. Vítajte. Dobrý deň. Je to finančný odborník alebo špecialista na finančné poradenstvo zo spoločnosti A Finance. Na úvod si pozrieme ale úvodnú dokrútku. Neližujete, nekorčulujete a zima proste nie je vaše obľúbené ročné obdobie? Čo vy na to, zabezpečiť si už teraz teplé miesto pri mori? First momenty sú výhodné a využívajú ich konkrétne typy klientov. Najčastejšie momentálne kupujú first momenty ľudia, čo majú rodiny s deťmi. Aj sa to pre nich veľmi oplatí, lebo majú veľké zľavy. Ale kupujú u nás už aj mladí ľudia first momenty, lebo sa im to tiež veľmi oplatí. Najčastejšie si vyberajú first moment v ponuke ľudia za jazdy do Turecka, do Egypta, lebo je tam najširšia ponuka a momentálne najviac ľudí tam cestuje. Výhoda je momentálne tá, že vo first momentoch, teraz keď si ľudia kúpia vlastne zájazd, tak majú väčší výber hotelov a majú aj nižšie ceny, sa dá povedať, lebo momentálne v lete je vyšší dopyt ako ponuka zájazdov. V prípade, že vás od first momentov odrádza storno poplatok, dá sa to vyriešiť komplexným cestovným poistením. Keď ten klient vlastne to poistenie k zájazdu nedá, tak potom môže prísť vlastne o celú čiastku vlastne za zájazd. Poznáte First Minute? Ak áno, využili ste ho niekedy v minulosti? Poznám First Minute, ale nevyužila som ho. First Minute poznám ako princíp, ale poviem, stále to nejakým spôsobom len pozriem informačne, prehliadnem to, lebo stále si myslím, že tie last minutky sú cenovo výhodnejšie a hlavne ja nerada plánujem až tak dopredu veľmi, lebo neviem, čo by mi do toho mohlo prísť, čiže je to aj z hľadiska toho času také dosť obťažné predpokladať, že či vtedy môžem ísť, nemôžem, alebo či sa zaviažem tak dopredu, že potom ma to bude až obmedzovať. Pri ponuke First Moment si môžem vybrať konkrétne zariadenie. To zariadenie spĺňa všetky moje atribúty, ktoré od dovolenky očakávam. A vlastne tú zľavu, ktorú čerpám ako v ponuke First Moment, sa mi skoro rovná ponuke Last Moment. Finančne je to zanedbateľný rozdiel a určite zariadenie, ktoré si vyberám, tak je ešte v tom momente, keď platím first moment dovolenku voľné. Z úvodnej dokrútky sme sa dozvedeli, že ľudia dávajú prednosť kupovať dovolenku tzv. First minute, pretože je to finančne výhodné, ale prináša to aj určité rizika. Ako vy vnímate tieto problémy? Čo sa týka kupovania dovoleniek, alebo teda vycestovania mimo teda našu krajinu do zahraničia, veľakrát sa na týchto cestách môžu ľudia stretnúť buď s nejakými zdravotnými problémami alebo s nejakými problémami s batožinou, respektíve môžu spôsobiť nejakú škodu niekde. A hlavne čo sa týka tých liečebných nákladov, tak všetky tieto veci u doktora si musia sami zaplatiť. Teda čo by ste odporúčili našim televíznym divákom? Ako sa dá pokryť tieto riziká? Pokryť sa dajú jednoducho cestovným poistením, ktoré avšak není až také jednoznačné a nie vždy to cestovné poistenie kryje to, čo naozaj ten klient potrebuje. Hej, v prvom rade by som chcel povedať jeden taký zásadný rozdiel, čo si ľudia mýlia, je európsky preukaz zdravotného poistenca, ktorý si zamieňajú s tým, že v rámci tej Európskej únie ich ošetria a nič za to nemusia platiť. Ten európsky zdravotný preukaz plní funkciu len toho, aby toho klienta teda prijali v tom zdravotnom zariadení. Takže vlastne poskytuje informáciu, že je poistený. Áno, aby ho mohli ošetriť, s tým, že tie náklady si aj tak musí zaplatiť sám. Uh-huh. A keď toto cestovné poistenie nemá, tak tie náklady teda znáša. A vo veľa krajinách je to dosť veľké náklady. Aj pri menších napríklad úrazoch alebo nejakých ochoreniach. Rozumiem. Hovoríme teda o zdravotných problémoch, ktoré sa môžu vyskytnúť na dovolenke, ale sú tam aj iné rizika. Môže dojsť k strate alebo poškodeniu nejakého majetku. Pozrime sa na tieto detaily. Základom každého cestovného poistenia, základ teda tvorí, sú to liečebné náklady. Hej. To vlastne v každom cestovnom poistení je. S tým, že ohľadom tohto poistenia liečebných nákladov kryje prepláca teda tie náklady pri
hospitalizácii. Môže sa stať tak, môže sa stať situácia, kedy ten človek môže aj umrieť v zahraničí. Hej. A to už sú nepríjemné veci. Toto. Dosť nepríjemné a prevoz pozostatkov alebo s týmto spojené veci sú dosť nákladné, takže naozaj to netreba podceniť. A čo sa týka toho cestovného poistenia, základný rozdiel je aj v tom, že ide o účel tej cesty do zahraničia. Bude to turizmus, klasická dovolenka, môže to byť nejaká športová činnosť a môže to byť manuálna činnosť. Ako práca v zahraničí? Áno, áno. A je možné uzavrieť cestovné poistenie aj pre tento účel, že dajme tomu, mám nejaké možnosť sa zamestnať v zahraničí? Uh-huh. Dokonca väčšinou sú to sezónne práce alebo napríklad práce opatrovateľiek alebo podobné. A veľakrát si to aj vyžaduje napríklad agentúra alebo zamestnávateľ, aby to ten človek mal. Aj bez toho teda... Aby neprenášal to riziko na ten subjekt, ktorý mu sprostredkuje tú prácu. Takže ešte druhá vec je tá, že dá sa poistiť buď na presné obdobie, aj na dni, ktoré je človek mimo teda územia Slovenskej republiky, alebo sa dá poistiť celoročne. A vtedy to vlastne tým klientom platí na hoci ktoré cesty, respektíve veľakrát ľudia chodia cez Vianoce na nejaké trhy, niekde do Čiech, do Viedne alebo tak, a taktiež je to cesta mimo územia, kde sa môže hocičo stať. Vráťme sa ale naspäť k dovolenkárom. Skôr, než sa teda vyberieme na dovolenku, je dobré sa poistiť alebo uzavrieť cestovné poistenie s tým, že toto poistenie by malo pokryť všetky rizika, ktoré nás môžu prekvapiť. Ale čo keď nastane nepredvídaná udalosť, ktorá nám zabráni nastúpiť v tom dohodnutom termíne na dovolenku? Je možné kryť aj takéto riziko? Áno, je to možné. Toto pripoistenie má názov poistenie voči stornu, teda zájazdu. Avšak netreba si to mýliť s tým, že dva dni pred zájazdom si rozmyslím, že sa mi tam nechce ísť. Hej. Vždy vlastne to musí byť nejaká životná situácia, buď nejaký zdravotný problém. Preukazateľný, áno, nejaká udalosť. Áno, popripade nejaké úmrtie v rodine, ale proste niečo, čo človek nemohol predpokladať a znemožní mu to vycestovanie. A v pomere k cene tej dovolenky je poistenie toho storna? Je to nejak vyčísliteľné? Ono celkovo toto, ono to zdravotné poistenie, respektíve toto cestovné poistenie je niekde okolo eura 50 na deň. Ktoré čo teda vlastne, v cene dovolenky je vlastne zanedbateľné. Áno, povedzme. Zanedbateľné. A sú tam vlastne tie, či už pri úrazoch, či pri storne a pri ostatných pripoisteniach sú tam limity na vlastne toho plnenia v rámci rôznych pripoistení. Takže to cestovné poistenie naozaj netreba brať ako mám cestovné alebo nemám, ale treba si aj pozrieť, čo kryje a do akej výšky a či naozaj tie jednotlivé pripoistenia potrebujem v rámci tej dovolenky. Ako príklad môžem uviesť poistenie voči stornovaniu letu. Hej, alebo straty batožiny na letisku. A keď vlastne idem autom, tak takéto pripoistenie ani nemám kde využiť. Rozumiem. A kde je vlastne možné uzavrieť to cestovné poistenie? Kto ho ponúka? Cestovné poistenie ponúkajú klasicky poisťovne. Je možné si ho uzavrieť priamo v poisťovni, potom formou cez nejakého sprostredkovateľa týchto služieb, alebo to ponúkajú aj samotné cestovné kancelárie. Ale ako sa môžem zorientovať v tej ponuke na trhu a vybrať si tú najvýhodnejšiu ponuku, alebo teda takú ponuku, ktorá bude presne pokrývať tie rizika, ktoré sa týkajú mojej dovolenky alebo mojej cesty do zahraničia, aby som sa vyhol tomu, čo ste spomínali pred chvíľou, že idem autom na Balaton a dám si poistiť proti ukradnutiu batožiny na letisku. Rozumiem. Čo sa týka uzavretia takéhoto produktu, v princípe najlepšie je sa stretnúť s nejakým teda finančným poradcom, ktorý má prehľad o tých pripoisteniach a konkurenčných ponúk. Taktiež mu musím vedieť povedať, kde idem a čo potrebujem. A na základe ceny, potom odporúčaní alebo teda spolupráci s tými poisťovňami pri plnení, tak ten makler by vám mal odporúčiť. Veľakrát si to ľudia dajú poistiť v rámci zájazdu. Lebo im povedia, že toto majú k tomu, zaplatia to a nerozmýšľajú. Lebo je to najjednoduchšie. Je to najjednoduchšie a netreba nad tým ani rozmýšľať. Len veľakrát sa môže stať, že sa dostane do situácie a myslí si ten klient, že má všetko kryté.
Dobre, poďme si predstaviť takú, namodelovať takú reálnu situáciu klienta, alebo teda cestovateľa, ktorý sa vyberie na dovolenku a vyskytne sa problém. Najmä tomu s poškodením, že spôsobiť niekomu svojim, najmä tomu autom, škodu na majetku. Áno, v rámci produktu cestovné poistenie sa dá samozrejme pripoistiť zodpovednosť za škodu voči majetku aj zdraviu. Hej, môže sa dať kľudne, no, hlavne rodiny s malými deťmi môžu niekde niečo prevrátiť, rozbiť. Môžeme si požičať auto, nejaký skúter, motorku a rozbiť ju. Takže toto poistenie kryje akúkoľvek škodu spôsobenú buď niekomu na majetku alebo na zdraví. Rozumiem. A kryť svoje riziko, dajme tomu uzavretím poistky, havarijné poistky na motorové vozidlo, keď sa to týka ako môjho majetku. Alebo tá poistka môže pokryť aj toto riziko, ak nemám havarijnú poistku na auto? Čo sa týka cesty autom, v rámci teda cesty do zahraničia, havarijná poistka slúži na to, že keby sa niečo stalo, tak vlastne tie náklady, tá škoda na tom aute je preplatená z havarijného poistenia. Áno. Avšak pri cestovnom poistení si v rámci cesty autom môžete pripoistiť ten servis. Aj keď sa niečo stane, tak vás prídu odtiahnuť, dajme to, musíte niekde prespať a tieto náklady vám vie poistenia tým pádom potom preplatiť pri preukázaní, teda, že sa takáto udalosť stala. Zaujímalo by ma, či pri poskytovaní nejakého lekárskeho zákroku v zahraničí na dovolenke je možné tú sumu, ktorú zaplatím tomu zdravotnému zariadeniu, kde som dostal ošetrenie, či môžem od svojej zdravotnej poisťovne vymáhať túto sumu alebo nejakým spôsobom spätne dostať tie peniaze? Čo sa tohto týka, tak není zdravotná poisťovňa povinná vám vlastne zabezpečovať tú lekárskú starostlivosť mimo územia Slovenskej republiky, takže žiadny nejaký nárok na preplatenie liečebných nákladov nevzniká klientovi. Takže buď si to uhradí teda zo svojho vrecka, alebo keď má to cestovné poistenie, tak mu je to následne preplatené. Čiže tam je asi naozaj najdôležitejšie zložkou toho cestovného poistenia je... Sú to liečebné náklady. Sú to liečebné náklady. To vlastne toto pripoistenie je základ toho cestovného, takže v každom cestovnom Myslím, poistení. Myslím, že kto na dovolenke zažil problémy s bolavým zubom, tak týmto slovám uverí. Ak teda ste načali túto tému, tak veľakrát sa ľudia domnievajú, že čo sa týka zubov, hej, to je taká individuálna téma v rámci cestovného poistenia. Samozrejme, keď ten človek je v zahraničí a začnú ho boleť zuby alebo niečo, tak toto cestovné poistenie nekryje. Kryje to, keby utrpel nejaký úraz a dajme tomu príde o zuby alebo niečo, vtedy áno. Ale v princípe nemôžem si spraviť do Chorvátska korunku. Hej. Ja, a čaká, že to preplatí cestovné poistenie. Lebo vlastne to je chyba klienta, teda, že sa do takéto stavu dostal. Takže to veľakrát sú ľudia nahnevaní, že museli sa dať u zubára ošetriť a nechcem to cestovné vlastne poisťovňa preplatiť v rámci tohto produktu. Poisťovne ponúkajú rôzne balíčky poisťovacích služieb. Zaujímalo by ma, z čoho sa vlastne skladajú tieto balíčky, aké tie zložky majú. Čiže cestovné poistenie, ako som teda už spomínal, obsahuje ten základný prvok a to sú na liečebné náklady. A ďalej si človek môže pripoistiť spomínanú zodpovednosť voči škode na zdraví, respektíve na majetku. Ďalšiu vec, ktorú si môže pripoistiť, je storno, teda toho pobytu, tej dovolenky. Ďalší balík, alebo respektíve ďalšie pripoistenie sa týka straty dokladov napríklad. Straty batožiny, respektíve väčšinou, keď ľudia idú letecky, tak je to aj storno letenky, alebo strata batožiny na letisku. A určite sa dá poistiť, niektoré poistenie to ponúkajú, aj právnu ochranu. Hej, kde pri nejakých problémoch vedia preplatiť nejakú kauciu alebo nejaké to právne zastupovanie v tom takom základnom rozmedzi. Hej, čiže to je taký, určite by si mali ľudia zvážiť, že čo im na tej dovolenke hrozí. Hej, lebo môžete sa poistiť aj dohovor, ale keď idete k moru, tak dohovor vám asi je zbytočné sa poisťovať. S tým, že ak
poväčšine mladší ľudia cestujú viacejkrát v roku, tak určite by som zvážil, či sa nedať poistiť na celý rok. Tým pádom klient na to ani nemôže zabudnúť, nemôže sa mu stať, že vycestuje nepoistený. A veľakrát už pri troch týždňoch, dajme tomu v tom roku vycestovania, tá cena ročného a cena toho krátkodobého, určeného na presný termín, je v princípe rovnaká. Čiže sa lepšie oplatí poistiť sa? Lepšie sa oplatí na celý rok. Rozumiem. A v čom sa principálne líšia tie balíčky, ako je to odlišné levely, stupne ako výhodnejšie, menej výhodné, alebo v čom je to odstupňované? No, ono je v princípe najlepšie byť poistený na všetko. A na druhej strane je zase tá vec, či je, koľko je ochotný klient za to zaplatiť. Tie balíčky sa líšia v tom rozmezi tých pripoistení, hej. A ďalej je to aj v poistných sumách. Hej, čiže ten základný kryje nejakú poistnú sumu, ten najvyšší kryje dvoj-trojnásobok tej poistnej sumy. Čiže pri nejakej vážnej poistnej udalosti, to mám tak nazvať, tak je možné, že klientovi nebude preplatená celá suma, lebo proste ten poistný limit v tom jeho produkte ho nepustí ďalej. Rozumiem. Skúsme si predstaviť takú reálnu situáciu. Čo vlastne treba robiť, ak som na dovolenke a prihodí sa mi udalosť, ktorá teda spadá pod tú moju poistnú zmluvu. Jedno pravidlo, ktoré si myslím, že treba vždy dodržať, je pokiaľ to umožňuje tá situácia. Pri každej poistnej zmluve je aj uvedené číslo. Je to infolinka, ktorá je non-stop, na ktorú sa dovoláte z hocikade. A vždy, keď sa nejaká poistná udalosť stane, tak treba v prvom rade zavolať na tú linku. A veľakrát vám tam vlastne teda klientom vysvetlia, ako majú teda postupovať. Lebo každá poisťovňa má nejaké svoje postupy a vždy je lepšie sa poradiť teda s tým zamestnancom na tej infolinke, že čo v tej situácii robiť. A taktiež mu aj klientovi vedia podať informáciu, či mu to kryje to cestovné poistenie. Keď náhodou teda si to predtým nejako neštudoval a nevie, že či je to v tom cestovnom poistení, ktoré má uzavreté. Čiže určite vždy zavolať na tú linku, pokiaľ nie je človek bez vedomí, hej. Samozrejme. Takže dovolá. Dobre, no dúfajme, že našim televíznym divákom sa takéto situácie budú vyhýbať. V každom prípade pokladám za zmysluplné a rozumné nechať si dobre poradiť a uzavrieť zmluvu o cestovnom poistení, pretože, ako hovorí arabské príslovie, ver valaha, ale ťavu si priviaš. Dámy a páni, dnešným našim hosťom bol pán Andrej Findra zo spoločnosti Afinance. Ďakujeme vám za kvalitné a hodnotné informácie. Uvidíme sa opäť pri úradných hodinách na budúce. Vaše starosti na naše plecia. Píšte, volajte, mailujte. Pripravíme opäť zaujímavú reláciu. Dovidenia na budúce. Dovidenia.